komuša sme už od Evy. Vieme hrať, co zijajú úsmevy. Kam čert nesmie, tam vždy pošle nás dverá. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady. Dámske jazdy strieda vojný pád. Priateľky pred tromi delia aj z účty zisková stá. Ale krásny si. Poď so mnou, poď pekne. Ty si sa určite strátil, preto si taký smutný. Neboj sa, ja sa o teba postarám. Dám ti vodičku aj piškotu. Tak toto ti bude chutiť. Taký si poslušný. Vieš, musím niečo vymyslieť, lebo Denisa neznáša žiadne domáce zvieratka. Počkaj tu, hneď príde. Štyri, ale úžasný, úžasný. Pozri, aké má ramena, joj, joj. Kto? No Vajda. Vajda, pozri. Pišta by mohol urobiť aj tri piruety v lufte. Aj tie, nikdy nebude takýto elegantný, jak Vajda. Vieš, že Vajda bol vždy môj typ. Ale čo? No, taký športový, ramenatý, mierne opálený. Palo sa na ňo kedysi dosť podobal. No, no a to už muselo byť strašne dávno, Kamilka. To si ešte asi nemala dobre vyvinutý zrak. No. Ale pokiaľ sa pamätám, tak Vajda bol aj tak vždy ženatý. No, veď áno. Čau, Kamča. Čau, Denny. Ahoj, Vany. No, čau, mladá dáma. No, že si sa ukázala. Už som ti chcela volať, že kde si sa stratila. Bola som na dvore, hrali sme sa s deckami. Denny, chcem sa ťa spýtať. Ja viem, moja, že čo bude na obed. Ale pozor, včera sa mi podarilo kúpiť šošovicový prívarok s fašírkou. Ale. No, jasné. Je v chladničke, chod si to zohriať. Chod, ale nechaj mi, lebo je strašne dobrý. No dobré, čaute. Ahoj. No čau. Ale Žídek, pozri. On je tak pohodový, on sa tak krásne usmieva. S ním musí byť strašná sranda. Mm-hmm. Pekný je veľmi. Počúvaj, Denisa, ty si stále na mladších a mladších. Kedy ťa to prejde? Kamilka, lepšie byť milenka ako opatrovateľka, vieš? Tak ja neviem. Ja by som potrebovala chlapa, o ktorého sa môžem oprieť, aj v dobrom, aj v zlom. Oprieť sa môžeš ostrom. Drží, čuší a nekomplikuje život. Joj, ale toto je môj ďalší favorit. Pozri sa. Ja som normálne ochotná každý večer o 7 pozerať tie televízne noviny, dokonca aj tam, čo robia tí naši trpaslíci v tom parlamente. Pia parlament? Čo tam schvaľujú nové účesy? No neschvaľujú, ale občas by mohli. Lebo čo niektorí teda majú na hlave, to je normálne protizákonné. Je Paťo. No Paťo, však o Paťovi hovorí. Ramená ty. Paťo, krásny. Počúvaj, tohoto keby som raz stretla naživo, tak sa normálne... No, padám do kolie. Kamilka, dnes je tak pekne, tak jasno. Áno, dnes je pekne, zajtra bude oblačno. No a čo? Chcel som povedať, že dnes je dobrá viditeľnosť. A čo by ste zmenili profesiu? To už ako predpovedáte aj počasie? Myslel som, že by som Kamilke mohol konečne ukázať toho vtáka. Preboha, vtáka? Akého? Určite toho z čelade cukru. Nie, z čelade drozdovitých Lucínia, Slávika veľkého. Akého veľkého? No, to je chránený druh s veľmi vzácnym výskytom na Slovensku. Oh. Myslel som, že keď je dnes vonku tak krásne, či by sme
No, Mireček, ja neviem, či toto je dobrý nápad. Pozrite, už sa zaťahuje a bude aj búrka. O, pozor! Jarná búrka túžbu rozpaľuje. No, takto, Mireček, neviem, či ste si to s tými mesiacmi nepoplietli, pretože mesiac vtákov je apríl. Máj je mesiac lásky. Dobre, dobre, tak ja prídem niekedy, áno, inokedy. Áno. Ale keby ste si to, Kamilka, rozmysleli, budem pripravený. Áno. Budem čakať na váš telefonát. Hlavne nechoďte v júni, tam je deň detí, to by nemuselo skončiť dobre. Tak ja neviem, na mňa ostane už len ten Mireček z čelade nemožný. Alebo si mám kúpiť takýto klobúk, aby si ma konečne niekto všimol? To všetci chlapi vymreli. No vymreli, ale v máji prilietajú. Ako tí vtáci, veď všetko kvitne. Ale prosím ťa, to čo si tým chcela povedať? Že k nám prikvitne konečne nejaký chlap? Ale dievčence, nájsť chlapa, nechať to len tak na náhodu. No, ale prosím ťa, ja mám pocit, že chlapi normálne vymreli, všetci normálni chlapi sú zadaní a my s Denisou máme problém nejakých normálnych chlapov stretnúť. Pozri sa, my za mojich mladých čias sme sa poistili. To ako myslíš poistili? No, ako sme sa poistili? Pred Svetým Jánom sme si navarili nápoj lásky. Tak sme sa poistili, no aby sme potom na staré kolena nemuseli lutovať. Nápoj lásky? Aha. Myslíš, nejaký odvar? No. Z čo? Z ponožiek? Ale prosím, z byliniek. Z byliniek, to je taký tajný recept. Vieš, o polnoci sme ich chodili zbierať, lebo vtedy mali najväčšiu moc. Mm-hmm. Mary, nepriberá sa z toho? Ale prosím ťa, pozri sa na mňa. Pozri sa, ale zapamätaj si, Kamilko, že všetko dobré v živote je alebo zakázané, alebo začarované. No dobré, ale ešte nám prezrať, že aké výsledky si s tým vývarom dosiahla. No tak napríklad Francek. Francek, ten mi recitoval básne. No na nádraží. Ale prosím ťa, veď ťa oblboval. Bol ženatý s Krčmárovou dcérou. A Rudy, ten neríkal nic. Ne, on bavkal z fajky, držal ma za ruku a jenom vzdýchal. A potom dostal infarkt. Ale na neho sem nikdy nezabudla. Hej, vieš čo? Vyťahni ten recept. Tak uvidíme, ako to bude fungovať na nás. Recept? Tuším v kuchárskej knihe. V kuchárskej? Denisa, poď. No tak ale... A v tomto sa kto má vyznať? Počkaj. Ale čak ja si to pamätám. Hej? Ja si to pamätám. Počkaj, to je trochu levandule. Mm-hmm. Trochu levandule, potom tri kuse senných listu. Škorice tiež. Tri kuse. No počkaj. No počkaj, ale či to bude fungovať? No, však teraz je inakší doba. Všetko predávajú v práškoch. Ešte aj chlapi sú inakší. No a škorica tiež jeným v prášku. Lebo je mletá, Mary, vieš to je, preto? Je, počkaj to. Áno, áno, toto. Toto, ja tom... ukáž. Nie, nechytajte. Stratí to čaro. No tak čaruj. Škorice, aby byl dobrý. Mm-hmm. Tri kvapky levandule, aby byl silný. Tri lyžice suchého rozmarínu, aby byl věrný. Nedáme toho rozmarínu viac? Vieš, pre istotu, ako nech nebehá za druhými. Ja by som tam pridala aj z tej škorice. Nie, nie, usyp tam toho žabího papradí, aby byl ošklivý. Ošklivý? Prečo ošklivý? No prečo, prečo, prečo? No, keď bude nepiekný, tak ti za ním babi nebudú létať. A budeš mít to? To je pravda, áno. Ale aj tak je to nespravodlivé, rozumieš? Chlap si vypije tri frťany a hneď sa mu páči každá sukňa. No. Fuj! Čo? Čak to je odporné, neprisladíme to trochu. Ale prosím, tak chceš byť tlstá alebo zamilovaná? Teda, ale vyzerá to hnusne, pozri sa. Mm-hmm. Aj to tak chutí. No tak dobre, ale nápoj lásky predsa musí byť horký a musí sa vypiť do dna. No.
mal modré oči. Aby mal veľké auto. Aby ma miloval až do smrti. Aby mal veľký mozog. Veľký mozog? Aj môj nech má veľký mozog. Jo, to je horké. No ale poradne, ale tak to má byť. Tak. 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 A teraz. Teraz musíte vypiť ten kali horkosti až do dna. Aby bola odmena. Do dna? Áno, zavrieť oči. A do dna. Zostaneš len pri tomto, alebo budeš aj grcať? Žiže... Zavri oči. Kamilko, drž sa. Janka, no ostrihla som vám to celkom dobre, nie? Pozrite sa na mňa, toto robila moja spoločníčka, no ona mi z toho toľko ubrala, že ja neviem, tá Denisa, to je... Prečo? Náhodou to pekne, Viktor. Ale viete čo, to je jedno, dnes taký čudný deň, nie je niečo vo vzduchu, ja neviem, taký... Ja tiež neviem, aj vy ste skoro vstávali? Preboha, ešte to tak skoro vstávať. Počúvate, keď už sme pri tom, tak vy keď skoro vstávate, vás to... akože baví celý deň ešte šaškovať v tom teleráne a tak? Baví, no. Baví aj živý. A nejaké záľuby popri tom, viete? Lebo keď ste taká vyčerpaná celý deň z toho, tak neviem, máte čas na niečo? Na nejaké záľuby? Alebo čo? Veľká láska. Čo? Láska, Viktor, prosím vás, vy poznáte dnes normálneho chlapa? Normálni chlapi už dávno vymreli. To je pravda. Ja jediný, komu dôverujem, sú tie nádherné, malé, štvornohé bytosti. Tak? Toto není dobré, počúvajte. Ozaj, vy ste tá ochranárka, či čo však? A vy máte doma nejaké zvieratá? Ježiš, mám, ale to nesmiem ani hovoriť nahlas, pretože ich mám trochu veľa, ale... A však ja nesom bulvár, povedzte nič. Ticho, prosím vás, 5 psov, 4 mačky, 2 škrečky a... Ale to ide do peňazí, nie? Medzi nami, hej? Tak ide to do peňazí, ale zase, keď sa na nich pozriem a vidím tie vďačné oči... A čo na to susedia? Pohodička? Susedia sú spokojní, susedia sú úplne spokojní, pretože aj susedom som už každému zohnala nejaké zvieratko. Takže u nás v dome všetko funguje. Mimochodom, Viktor, vy by ste nechceli nejaké krásne malé zvieratko? Psíka? Počúvajte, jak veľmi. Ja som si čítal tak minule taký ten časopis, čo chodí o tých chovateľoch, či čo. A viete, čo tam bol taký Yorkshire? On na mňa také kukuče hádzal na mňa z tých novín. To bolo také pekné. A to je presne pes, ktorý sa mi páči, pretože on je malinký, spratný, keď sa vám prestane páčiť, keď vás to prestane baviť, tak vyťahnete baterku alebo dáte ho do kabelky. A je, ja neviem, no... Proste... Yorkshire by ste mohli aj česať, tú krásnu. Áno, to, vidíte, no? Toto by sa mi veľmi páčilo. Oni aj oblečiky majú. Toto je perfektné. Teraz vyzeráte ako tá Hablovičová. Myslíte? Tu poznáte? To je perfektná. Hej, hej, hej. Teraz... No nie, nie. Vám dáme inú. Dobre, počkajte. Viete čo, o Yorkshireovi neviem nič, ale poznám nejakého Basseta, ktorý je stratený. Ale Basset, Janka, prosím vás, že Basset, to už je čo za psa? To je hrozne veľké. Si ma predstavte, že ja sem budem nosiť do kaderníc, len tu češeme celebrity a príde sem so mnou, že Basset. No to je aký pes, to je obrovské. Ja by som nemala nič proti tomu, ale pravdou je, že ten Yorkshire by bol asi pre vás lepšie. Toto si skúste? Toto nemyslíte vážne. Ale áno, počkajte, toto si skúste, Janka. Toto je... No vy vyzeráte ako pani Lelkešová. A pani Lelkešová je moja stála zákazníčka. Aha. Počúvajte, ja aj češím aj pudla, aj ju. Oni majú rovnaké útesy. Počúvajte, toto si musíte, Janka, zobrať. My máme 50% zľavy a vám dám aj 70%. Dohodnuté, beriem. Dobre, počúvajte. Majte sa, Viktor. Som veľmi spokojná, veľmi sa ale teším. Musím ísť. Dobre, Janka. Ďakujem pekne, páči sa mi tak, to. A kabel vôčka. A ďakujem veľmi pekne. Si dajte. A mimochodom, Viktor, keby ste si to rozmysleli s tým psíkom, tak zavolajte, dobre? Dobre, keď si to rozmyslím. Dovidenia, keď si to rozmyslím s tými ženami aj zvieratkami, ja vám určite dám vedieť. Pa, pa. Počuje, nie je tá Vanessa na tom obede nejako dlho? A ja som už vyhľadla. Však my máme navarené. Myslíš túto gebuzinu? Ale vieš čo? Mám k tomu vynikajúci chlebík. Chlebíky obložené? Ale nie, takýto, pozri. No čo, držíme dietu. Diet je dobrý? A poj, to poznám. Čo? Chutí jak polystyren. Ahojte. No ahoj. Ahoj. Ako chutil obed? Na kde si bola tak dlho? Bola
Bola som na dvore a mám pre vás hádanku. Určite neuhádnete, je to prekvapenie. No, na dvore, tam ťa zase niekto naučil niečo neslušné. Ale prestaň, hovor vami. Má hnedé oči, je mužského rodu, všetko vypil, je v kuchyni. Hádaj, čo je to? Preboha, Vane, ty si pustila pištu do nášho bytu? Pišta by nepil, ale varil. To je pravda. Skúsim ešte raz. Mm-hmm. Je milý, čistotný a poslúcha na slovo. Vanessa, taký chlap neexistuje. Zima, zima. Tak naposledy. Má dobrú postavu, stále sa chce maznať a dáva takéto sladké pusinky. Má dobrú postavu? Dáva sladké pusinky? Ale nie, na také reči ešte malá. Nechcete ho spoznať? Určite sa do neho zamilujete, všetky tri. No dobre, tak ho doveď. Chcete? Pozri sa. Kamči, cítiš niečo? No, horkosť v duši. Že, lebo ja cítim, že to príde. Hej? Mhm. Zjaví sa, z ničeho nic uvidíš. Panenka skákava, však ja mám zjavenie. Ty už ho samozrejme, že ho vidím. Aký je? Ale odporný, veľký, hnusný. Jedali sme tam veľa toho žabieho papradia. Ježi Kriste, nechodem, nepribližuj sa. Aha, to ide rovno na vec. Je nádherný. Ale to nie je chlap. To je pes. Úžasný, volá sa Adam. Nie, je nádherný. Ale čo tu robí pes? Však tu sa mal zjaviť chlap. Nedali sme tam niečoho málo? Dali sme všetkého dosť? Naozaj? Bol na ulici hladný, tak som ho priviedla. No počkaj, ale není to nebezpečné? Čo keď ťa pokúše? Nepokúše. Pozrite sa, aký je dobrý. Počkaj. Odkiaľ vieš, ako sa volá? Hm? Má tam napísané tu na obojku. Počkaj, nemá tam aj telefónne číslo? No, má. Iba meno. Áno. A nemá niekde niečo vytetované? Má, tu. Prečo? No teda, tak je čistokrvný, chvála Bohu, aspoň to. Počúvajte, ja zavolám do útulku. Nie, do útulku nie. Ja sa o neho budem starať. Počkajte. No určite, na to si malá. Nie, pôjdeme s ním von. Čo ak ho niekto hľadá, to by bola krádež. Poď, môj zlatý, poď, môj, ty si smedný. Poď, dostanem vodičku a pôjdeme na špaci. Poď. Dobrý, ja dám. Dečence, a nemôžete ho tam niekde nechať? Že ho priviažte ho ostrom, alebo tak? Počúvaj, ja zavolám do toho útulku. Počúvaj, ten pes musí ísť z domu, no však on smrdí jak bzocha. Fuj, cítiš to? Pozri sa mi to. Aj možno, aký pes, taký pán. Zavolám do útulku. Olaj. Basta. Olaj. Dobrý deň, to je Kamila Škvárková. Fuj. Prepačte. My sme našli takého psíka. Milý je, no. Áno. Bývame na Kvetinkovej 3, tretie poschodie. Áno, ďakujem vám veľmi pekne. Áno, taký básed alebo niečo podobné. Ďakujem, doby. Ale do útulku nie. Čo ak by som vyrobila nejaké letáčiky a vyvešala ich na všetky rohy? No dobre, to je dobrý nápad. Letáčiky vyrob. Môžem sa napísať? Nie! Na toto si ešte fakt malá. Kedy už konečne budem veľká, stará? Neboj sa, dočkáš sa ako ja. Nie, môžem ti povedať, že to není bohvíco. No poďme, Adamko, poď len. Poď, Vaneska, poď. Poď, môj. Cítiš to? Ten pes je odporný. Vlcha! Kde? Takže, mal by mať vypracované telo, také veselé oči a umelecký talent. Neprehnala si to? Ja som ešte nestretla chlapa, ktorý by mal tri prednosti. Však preto pijem túto gebuzinu. A ešte vtipný by mal. Vtipný. Čaute, babi. Čo tu vysedávate? Vonku je tak krásne. Nie, že by ste sa slnili. Vyhaďujete ťažké peniaze za solárium. Mám pre vás hádanku. Áno, je Vaneska mala. Čo máte dnes s tými hádankami? No, daj. No, čo zastaví padanie vlasov? Harmanček? Citrónová šťava. Alebo žihľava. Mm-mm. Podlaha. Je to výborné. To je výborný form. Mm-hmm. Dobre však. Milujem svoj humor. Mm-hmm. Počúvajte ma. Ráno u mňa bola hospodárova. Skúšala si nejaké parochne a spýtala sa ma, či by som nechcel nejakú nemú tvár, napríklad psa. No teraz tu z jedným behala Vanessa. S čím? So psom. Počúvajte, a nebol to náhodou Basset? Hm?
Fakt? A kde je? No, baby sú s ním vonku, vidíš, konečne vieme, komu tá oblúda patrí. Dendulina, počúvaj ma. A nehodil by sa mi k imidžu Bassett? Veď pozri, akože ale ja Vicky, a Bassett, že... Vicky, ti preskočila vedieť. To je pravda. Ozaj, čo tu popíjate? Mňa ste nezavolali, to ste čo za priateľky? Nepočúvaj, to je taký odvar z byliniek na prečistenie organizmu. Ale nepí to, je to odporné. Zabera to? No, ale iba na babi. Určite. Určite, ale je potrebná meditácia. Super. Dobre, babi, meditujte. Ja idem meditovať do kaderníctva, mám tam ešte niekoľko zákaziek. A zavolaj hospodárove, že sme našli toho Basseta. OK, fuj. Vypracovaná postava, veselé oči, umelecký talent a vtipný. Denisa. Čo? Ty si pri varení toho nápoja nemyslela na Viktora? Preboha. Veď tebe to napadlo. Pokojne odíde a nepovie nám, koľko toho máme vypiť. Ty, nemôžeme sa tým predávkovať? No. Aha, a nie, nie, nie. To by bola práve zábava. Z každého chlapa by sme boli hotové. Myslíš, že by sa nám páčil aj taký, ktorý vôbec nie je náš? No jasné, už by neboli žiadne problémy. Každý by bol pán dokonalý. A to by som ja nemohla, nie. Ten môj musí byť športovec, mužná postava, žiadna papuča, chápeš? Hej. Už je tu. Čaute, babi. To si ty? A čo si čakala? Redforda? Čo potrebuješ? Nič, ja som tak rozmýšľal, že keď je vonku tak pekne a je už ten maj, že by sme skočili niekam von, nie? Bola kde, čo ja viem, pozrieť si výstavu psov, alebo skočili psov? By sme do kina. Čo máte dnes všetci s tými psami? Čakaj, na romantický film? No a čo ty máš proti zvieratám a filmom? To by sme sa pozerali na psíkov v klietkach a držali sa pri tom za ruky? No, ale čo by sa také stalo, miláčik? Stará láska nehrdzavie. No, Pálo, prosím ťa, ty si už zmeškal aj záručnú lehotu. Ja, pozrite sa na seba. Vy tu sedíte jak dve čakateľky do domova dôchodcov. Náhodou, my na tom rozpuku práve pracujeme. Áno. A čo pijete? Pozor, to je špeciálny bylinkový odvar na prečistenie organizmu a u mužov to zdvojnásobuje erotickú silu. Áno, ale chutí to ako, ako prírodné hnojivo. No tak to potom, to mám byť eroticky silný? Uvidíme. Prajem vám teda, aby ste eroticky rozkvitli. Ja idem vrátiť tie listky do kina. Čaute, babi. Čau. Čau. Tak ale vidíš, funguje to. Však sa zlietajú jak muchy na údené. Dobre, ale prečo len bývali manželi? Ale vydrž, toto je len začiatok. Pes je najlepší zoznamovací prostriedok. Ano. Čo sme boli vonku za tú chvíľu, ma oslovilo aspoň, no, 5 mužov. Páčil sa im môj klobúk. Aha, a dobre si počula. Však nie som hluchá. A Vanesu si kde nechala? Na dvore, za domom, no so psom. Počkaj, ty si nechala Vanesu samu s cudzím psom? Nemôže sa aj niečo stať? Ale prosím ťa, pes, ktorý brešie, tak nehryzie. Ako vieš? Veď to je ako chlap, ne? Je, by ste mi všetko vypili. Vy nechcete, aby som mala ja nejakého chlapa? Mary, akého chlapa by si chcela? Ja, no, nejakého mladého, piekného. A môžem mieť aj psa. Počúvaj. Ak je to Pišta alebo Mireček, sme stratené. Denisa, my si fakt nenájdeme normálneho chlapa. No osud je osud. Mary, prosím ťa, poď otvoriť. A ak to bude Pišta alebo Mireček, povedz, že máme vysokú horúčku. Čo? Objedne? Obe. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, Darej. Prosím, nech sa páči.
Dobrý deň, ospravedlňujem sa. Dobrý. Vy ste ten spravodajca? Z televízie. Áno. Markíza. Televízne noviny. Švajda. Ja som Patrik. Patrik! Prepáčte. Nech sa páči. Áno, posaďte sa. Neurazte sa, ale ja som... Prosím, nech sa páči. Prosím. Mary, ako dobre, že si tam dala málo toho žabieho papraďa, aby nebol príliš ošklivý. Ty si niečo oslavujete. Ale ja som... Celý život je oslava. Áno, dá sa povedať, že oslavujeme. Viete čo? Viete čo? Ja donesiem šampus. Hneď to bude. Šampus. Prepáčte, jedna chvíľočka. Vynechajte ho od seba. Tak, toto fakt musíme oslaviť. Nech sa páči, otvoríte to. Dámy, rád si s vami pripijem, ale ja som prišiel kvôli... Nie, počkajte, veď už sa to nesní. Áno, a nech to poriadne búchne. Už je dobre. Aby sme vedeli, že nesnívame. Joj, pohárky si chytíme. Áno, opatrne. Neboj sa. Adam, ty jeden tulák, poď sem. Kde si sa stratil? Poď sem. Viete, Adam sa mi stratil. Zbadal na ulici fenu a už ho nebolo. Nie, Maj? Maj! Potom, ako sa stratil, celý deň som ho hľadal a zavolal som do útulku a tam mi dali vašu adresu. No, takže mrzí ma, že som vám spôsobil nejaké nepríjemnosti. Ale aké nepríjemnosti? Veď Adamko je absolútne úžasný Hanko. Vaneska mu dala aj papáť, no krásne. Ja som s ním bola na prechádzke a je úžasný. Adamko, Adamko dokonca ani necikal. Vidno, že je vycvičený. Však Vaneska. My sme sa spolu hrali, môžem si ho nechať? Dámy, mrzí ma to, ale my už asi pôjdeme. Nie. Ale bez prípitku neexistuje. Tak to vás nepustíme. Hádam, by ste nám nedali košom. No a ty povedz. Ja by som chcela povedať, že na to, že sme sa tak našli. Adamko sa našiel, my sme sa našli. Takže na zdravie. A stavte sa niekedy, keď pôjdete okolo. Tak na zdravie. Za Adamko. Aj bez Adamka. Napríklad môžeme ísť aj spolu venčiť. Ľupi. To je milé od vás. To je milé, áno. Zastavte sa niekedy, keď pôjdete okolo, náhodou. Aj s Adamkom, aj bez Adamka. Chupáčte nás, neobídete. Ďakujem pekne, dámy, ešte raz, majte sa krásne. Áno, samozrejme, dovidenia. A všetko dobré, Patrik. Aj vám. Všetko dobré, bože, my sme si ho tak obľúbili, že... Jej, chupáčte. Neviem, ako ten... Dovidenia. Ako funguje ten odvar, veď... Ja som sa ani nenapila. A odrazu tu bol mladý, krásny. A ešte aj so psom. Mary, tak toto je svetový vynález. Normálne môžeme vyvážať do cudziny. Čo by sme vyvážali, prosím ťa? Konečne môžeme mať chlapov, akých chceme. A ty to chceš vyvážať? Ale to je pravda. To je pravda. Áno. Ahoj, Viktor. Čo je? Čože? Pálo? Dievčatá, tie čreva mi zase začalo krútiť. Volá Viktor. Pala vraj odviezli do nemocnice. To, infarkt. Hnačka. Už to ide na mňa. Aj. Čože? Že aj teba to riadne prečisťuje? Ale prosím ťa, ty si nič nevypil. Mary, toto má mať takéto vedľajšie účinky? Že by ten žabí paprať bol skazený. Alebo som sa zmýlila. Mary, toto nehovor ani zo srandy. Počkaj, kde mám okuláre, Kamilko? Tu, kde vždy. Prosím. Preháňadlo. Čože? Rokom muža sme už od Evy. Vieme hrať, co zijajú smevy. Kam čert nesmie, tam vždy pošle nás dverá. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady. Dámske jazdy strieda vojny. Priateľky dve dvomi delia, aj sú vždy zisková stáť.